To je odomknuté, něco odomknuté. Fuj, Ježíš, to je smrad. Ale takto to smrdí aj pri Tatrách. Fuj, pri čo? Pri Tatre. To ako Tatra, čísla. Áno, lebo takto smrdí benzín na Tatru. Ináč, áno, benzín, fuj. Toto je... Neviem, čo je na zemi a vyzerá to divne. Aha. Smrad. Ale ja mám rád ten smrad. Aj keď niektorým to príde nepríjemné. Zase ideme na ten rebrík. Ja chcem. Fuj, to smrdí až sem, pila. Ja to necítim až sem. Tu som minulo nebol. A ja? Čiže to je pre mňa. Diery? Nejsou tam diery? Tu čo bolo? Ja som počul sklo. To som bol ja. Aha. Sú tu nejaké diery? Čo to je? Ja neviem. Neviem, to nespadne, keď na to vojdeme. Nechoď tam to zdvihnuté nejaké. Aha, vlak. Kde? Jaký vlak? Však to ja dejo. Aha, A vyzerá to ako lanice. No. Tu je nejaký olej. Ale zás to by sa iba telo spálilo. Kosti by ostali. Takže kosti by tu ostali hoci kde. No, takže tu musí byť aj viacej. Majte ale sleduj minúty, aby ste to video... 2 minúty. A ja mám už 3. Neviem, ja som asi začal skôr, alebo mi to ide rýchlejšie. Tak to aj stačí, že to to zlepšia. Mať to. A skúsime tam ten stroj. Minulo sa nič nestalo. Tam ja si myslím, že na neho bude dať čo nové. No, to chceme to číslo, áno, bo on to... Tento stroj, čo je pred nami. Tento. No, a neviem. Chceme kámo. Neviem, ale už sa mu pridať asi. Kámo, na čo toto je? Tu je všetko nové, kámo. Vidíte? Super, na pohode. Aj toto. Toto je na pohode. Kámo, a elektrika tu minule nebola. Bola. Hej? Tu Maťu dačo robí. Ale to je vypnuté, lebo tu je off. Tu je to off. To je ako keby jadrový reaktor. A vidíte? A to Maťu. Čo sa s tým ne... Vidíte? Tam. A čas mi pôjde podať. Nič sa nedeje. Tak jasné. Ale... Čo? Jaké hlasy sa počula? Nič. Čo? Neviem, či to bol skimoker, ale čo tam bolo. Maťo, už asi vypni video. 4 minúty. Koľko môžeš mať? Neviem. No tak vypni a pak nahraješ ďalšie. Daj preč. Daj na bok. Asi svetlo nebude fungovať. Včera som skúšal, či predvčerom. A tu je čo? Ale baví ma to celkom to otáčať. To nedá vidieť. Daj, ako ide, kámo. Kámo, tam sú nejaké banéry. Až tam to vidíte, keď je to divné. Ne? Približ sa, vidíš tam nič? Aha, vidím tam niečo žlté. A tam tie dvere ma celkom tesia, lebo... Kde mám to robil? Prepačte, ale... To má nový.
Čo? A kde je mama? Tam. Už niekto len tak pohol. Chápete tomu? A si pojem na steku. Samo, budeš ma chvíľu natáčať? Takto po šírke chcem, aby som ma natáčal. No teraz mám dve mobily. Dneska sme u nového videa. Ideme odstraňovať bordel. Ideme odstraňovať bordel. Až ty si kde jo? Daj. No, ale to mi to nechce. No a tu je bránka, ktorá nikam nevedie. Počkaj. No poď. Joj, prepáč. Poď. Ideme si Ale ideš sa pozrieť. Nechcem. Bože. Jak tam chce mi tak pôjdem tam? Nechoď tam samo, spadne ti mobil. To si buď istý. Co? Čo? Choď do podzemí. Aha. To je kanál. Pozrite, to je kanál. Kanalitos. Ale tam sú malinké cestičky. Dobrí ľudia, na dneska to je všetko. Tak, pozdrav sa, Zuzka. Samo, pozdrav sa. Čaute! A čaute, vidíme sa na ďalšom videu.